Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude opäť raz Bonkamila Talk a bude to Bonkamila Talk aj za maj, aj za jún. Pretože ako mnohí z vás viete, tak som mala pokazaný počítač, čiže to video z mája som síce nahrala, ale nemala som ho ako pridať na YouTube. Preto som sa rozhodla, že natočím toto video znovu. V tomto videu by som sa teda chcela venovať trom témam, na ktoré ste sa ma najviac pýtali a teda ktoré ešte súvisia aj s tým, čo som chcela točiť predtým. A potom vlastne by som prešla na tie otázky, ktoré ste mi posielali. A ešte predtým, ako začnem, by som sa vám rada poďakovala za to, že sledujete vlastne túto Bonkamila Talk, pretože toto už je tretí diel. Strašne ma teší, že to má takú dobrú odozvu, že mi vždy píšete komentáre, taktiež, že mi dávate lajky na tieto videá. A ono je to také pekné proste mať ten feedback, že to radi sledujete, pretože aj mňa toto video strašne baví točiť, keďže sedím na zemi. Ja zbožne sedím na zemi a rozprávam sa s vami. Takže pre mňa je to naozaj super točiť toto video a som strašne rada, že sa vám to páči a že ma takto podporujete. A teraz už teda môžeme prejsť na tie hlavné témy. Prvou témou, o ktorej by som niečo povedala, je maturita a to ste sa vám pýtali strašne veľa otázok ohľadom toho aj v týchto otázkach, čo mali byť v tomto videu. Tak som sa rozhodla, že to nejak tak zhrniem do takých pár minút. Tie otázky boli hodom toho, že ako som dopadla, aké to bolo, ako dlho som sa učila a tak ďalej. Najskôr by som začala asi s tým, ja som sa učila v podstate skoro celý ten akademický, nie v podstate, ale učila som sa celý akademický. A teda ja som tomu naozaj venovala dostatok času, si myslím, a sa mi to aj teda tak pekne vrátilo, pretože som zmaturovala skoro na samé jednotky, mal som iba 1 dvojku. Ale úprimne, že by som sa učila nejak fakt takže z hodiny na hodinu, to sa nedá povedať. Ako prišiel ten január a február, som sa do toho nejak tak začala pozerať. Čo sa týka toho učenia, tak naozaj si myslím, že je možno zbytočné sa na to už začať učiť od septembra. Samozrejme, že pravidelné učenie pomáha, ale naozaj pokiaľ sa tie témy začnete učiť už v septembri, tak pravdepodobnosť, že ich zabudnete, je dosť veľká. Je to najlepšie sa to učiť priamo možno pár týždňov predtým alebo nejaké 2 mesiace predtým, čiže to je asi taký limit, ktorý by som vám odporúčala. A ohľadom toho, ako to prebiehalo, moje očakávania boli úplne iné. Ja som myslela, že tam tí ľudia budú zabíjať pohľadom, keď si tam pred nich sadneš, ale tí ľudia, čo sme my mali v komisii, boli strašne milí. To dosť pomáha a teda tá atmosféra tam vôbec nebola taká napätá, ako som si myslela, že to tak bude. Ono to nie je nič komplikované, akože všetci z toho robia takú veľkú vedu a ja som z toho robila veľkú vedu, ale potom keď človek to naozaj už zažije, tak už je to úplne niečo iné, už sa na to pozerá úplne iné. Toto je asi zbytočné hovoriť niekomu, kto už teraz stresuje, že ide maturovať na budúci rok, ale naozaj to bude pohode. Takže to by bolo asi tak všetko do maturity, čiže naozaj pokiaľ teda idete, tak vám držím palce a naozaj nestresujte, to zvládnete, len si proste k tomu sadnite a naozaj sa skúste zamyslieť nad tým, že toto už je posledný váš rok na tej škole. Musíte povedať sami sebe, že áno, zvládnem to. Teď čo sa týka tej druhej témy, tak to by som tu tak v krátkosti spomenula to Anglicko, aké to tam bolo a prečo som tam vlastne bola. No a ešte čo sa týka mojej školy, univerzity. Takže to Anglicko, ono to vlastne bolo tak, že ja som v podstate prišla do Londýna na letisko, odtiaľ som išla autobusom priamo do centra a z toho centra som šla do Southamptonu si pozrieť teda tú školu, tam som vlastne bola ten týždeň. Ten Londýn vlastne vždy, keď tam pôjdem, bude také prechodné miesto, pretože mne tam do Southamptonu priamo neletí nič, čiže ja musím vždy tak prestupovať cez ten Londýn, čo samozrejme mne to nevadí, hej. Preto som tam teda bola ten deň a takže som tam bola vlastne aj ten deň na záver, čiže som sa vždy spravila taký ten výlet a bola som tam sama. Áno, to ste sa ma viacerí pýtali, či som tam bola sama a či som sa nebála. Ja osobne som dosť taký dobrodružný typ človeka, alebo taký človek, ktorý je proste naozaj že samostatný, že mi nevadí si vybaviť veci sama. Ja som tam išla s tým, že som sa tam mala stretnúť s kamarátmi až v tom Southamptone. Tam to bolo naozaj super, všetci boli veľmi milí. Stretla som sa s ľuďmi, ktorí mi poukazovali školu, hodnom tej školy, takže ja tam idem vlastne študovať fashion styling. Fashion styling je len taký názov, ale v podstate ono to má viacero takých predmetov, ktoré sa tam budem učiť, či už to je vlastne fotografia, alebo také tie kreatívne práce, potom samozrejme, že tam je história módy, potom je tam aj make-up, vizáž a taký celý ten styling. No a ono je to 3-ročný kurz, čiže vlastne ten normálne bakalársky kurz, ako keby. Ja som si podávala na viaceré školy prihlášku, teda na viaceré obory, ale rozhodla som sa práve pre tento fashion styling a potom ma ďalej prijali aj na fashion journalism, čo je v podstate modná žurnalistika. Strašne dlho som sa rozhodovala, či vlastne pôjdem tam alebo na ten modný styling, pretože ono sú to dosť také odlišné veci, keď sa na to tak pozriete. Pri tej modnej žurnalistike tam by som asi strašne veľa písala a ono je to skôr také jednosmerné. To som sa rozhodla teda nakoniec študovať tento fashion styling. A už som sa tam vlastne teraz teda aj stretla s lektorkou, ktorá ma bude mať a ona v podstate stylovala od, ja neviem, od Madony až cez Nicole Kidman a mi to tam rozprávala a ja som tak pozerala na ňu, že
wow, že OK. A potom som ma pýtala aj na YouTube, takže keď som mi povedala, že mám YouTube, tak ona taká, že hej, to si musím zapísať, tak si zapísala moje meno, takže by som aj pozdravila, ale asi mi nebude rozumieť. Takže to by bolo ohľadom tej školy, no a teda naozaj som zvedavá, ako to celé bude a ako to bude aj s točením. Samozrejme, že nechcem prestať točiť, ale budem tam vlastne na internáte, ale strašne rada by som tam točila čo najviac videí, pretože tam budú také možnosti, o akých som ja nesnívala. Napríklad tam majú všetky možné foťaky, úplne aj tie najnovšie, ktoré si môžeme ako študenti mi požičať zadarmo. Požičať foťak, natočiť nejaké video a taktiež sú tam počítače, ktoré majú naozaj tie najkvalitnejšie programy na editovanie, ako napríklad Final Cut Pro, s ktorým editujú všetky tie americké youtuberky, čiže pokiaľ teda budem mať naozaj ten čas na to, tak sa strašne teším, pretože ono to vyzerá na dosť kvalitné videá. Takže to by bolo hľadom tej školy. Ak máte ešte nejaké otázky, tak mi to kľudne napíšte, ale teda to by bolo asi také zhrnutie, alebo zatiaľ, čo vám vlastne o tom môžem povedať, pretože viac samozrejme ešte ani ja neviem. Tou témou, o ktorej by som vám rada povedala, je to, že som si konečne založila Probox po asi 2 mesiacoch, alebo po mesiacoch, čo som vlastne hľadala, či je nejaký voľný, pretože zistila som, že v Bratislave sú všetky PO-boxy obsadené, takže som bola naozaj rada, keď som jeden získala. Tu mám vlastne všetko ohľadom toho. A tu je môj kľúčik. Takže pokiaľ by ste mi chceli teda náhodou, čisto náhodou, niečo poslať, tak dole v popise bude ten link na môj PO-box a taktiež ešte na záver som si pre vás pripravila také menšie videjko, v ktorom nájdete teda tú adresu na môj PO-box. Takže tak. No a teraz už by som prešla k tým otázkam. Takže mám tu môj iPod opäť raz a pokiaľ mi chcete poslať nejakú otázku do videa, tak vždy tam pridajte BonkaMilaTalk ako hashtag, pretože mne tam chodia aj takto otázky. Ja to neviem rozoznať, ktoré otázky ste sa ma vlastne chceli spýtať do videa. No a môžeme začať. Takže prvá otázka, ktorá tu práve mi došla, takže na ňu odpoviem. Keď si bola menšia, mala si nejaké vysnívané zamestnanie, ktoré by si chcela robiť? Myslím, že môjim takým najviac vysnívaným zamestnaním bolo vždy byť spevačkou, herečkou alebo neviem, niečo v oblasti mody. Proste ja som sa vždy chcela pohybovať v tom takom umeleckom svete. No a v podstate ten umelecký svet je také moje stále vysnívané zamestnanie. Ďalšia otázka je: povedz vo videu v minúte o 1D koncerte. Takže čo sa týka One Direction koncertu, ono to bolo vlastne presne pred mesiacom. Wow. O tom som vám ešte nehovorila, takže naozaj sa to budem snažiť zhrnúť v tej minúte, takže ja si nastavím časovať, pretože o tom by som asi mohla hovoriť aj dlhšie. Čo sa týka One Direction koncertu, tak bolo to teda presne pred mesiacom, išli sme tam skoro ráno asi o nejakej 7 alebo 6, čiže sme tam prišli okolo 8. No a my sme mali VIP lístky, pretože tie VIP lístky oni vám vlastne zabezpečia to, že budete vpredu, že budete priamo v prvej rade alebo druhej a taktiež sa vyhnete tomu nátlaku, ktorý tam samozrejme bol dosť veľký, pretože pôjdete skôr ako tí ostatní. No a tomu som sa ja teda najviac chcela vyhnúť, preto som sa aj tie lístky kupovala a teraz zároveň som bola v prvej rade, takže way. No a vlastne čakali sme tam od tej 8. do 3., kedy sme sa dostali pomaly dovnútra. No a ten koncert bol naozaj úžasný, ja som si to strašne užila a strašne sa z toho teším, pretože na to som veľmi dlho čakala, kým ich uvidím naživo, keďže ja som ich vlastne sledovala už keď boli na X Faktore, takže som bola taká, že jej. No a takže to bolo asi tak všetko ohľadom toho koncertu a akurát ešte mám 8 sekúnd, 7. Proste to bolo super. Ideme na ďalšiu otázku. Točíš radšej po anglicky alebo po slovensky? Tak ja samozrejme, že najradšej som točila veľkedy po anglicky, pretože mi to prišlo také prirodzenejšie hovoriť o tých veciach po anglicky, keďže som sledovala len tie vlastne zahraničné youtuberky, ktoré všetky hovoria po anglicky. A už aj točím rada po slovensky. Ďalšia otázka je: ak by si sa niekedy ocitla na opustenom ostrove, aké sú 4 veci, ktoré by si so sebou zobrala? Táto otázka je fakt, že dobrá, takže naozaj ďakujem za túto otázku. Asi by som si zobrala ako prvé foťák, aj keď viem, že by tam nebola nabíjačka, ale aspoň na tých pár sekúnd, aby som sa tam vedela tak pekne pofotiť. A ako ďalšie by som si zobrala knihu, pretože kniha, ako sa hovorí, je najlepší priateľ človeka, ja strašne rada čítam, čiže by som sa tam nenudila a by som si čítala, by som tam mala vlastne tých kamarátov v tej knihe. Potom by som si samozrejme zobrala nejaké jedlo a potom by som si tam zobrala kompas, by som sa nestratila. Takže to by boli asi tie 4 veci, ktoré by som si so sebou zobrala. Máš nejaké zviera? Ak hej, tak ho ukáž. Nemám žiadne zviera, takže vám ho ani neukážem. Bohužiaľ. Vždy som chcela mať psa alebo mačku, ale nevyšlo. Aký máš Snapchat? Snapchat je KamilaMila21, ono to bol môj osobný Snapchat a nejakým spôsobom sa z neho stal takýto verejný Snapchat. Nejak sa to tak rozšírilo, no a takže to už používam ako taký verejný Snapchat. Je to nastavená My Story, ktorú môžete vidieť všetci a taktiež som donedávna mala nastavené aj to, že ste mi všetci mohli posielať Snapchat nejakého súrodenca. Ak áno, tak vedela by si s ním spraviť nejakú challenge alebo tak.
Áno, mám jedného brata, s ním by som chcela natočiť nejaké video, pretože naozaj to video by bolo dosť zábavné, si myslím, ale musíme sa k tomu nejak tak dopracovať. Ty budeš mať len 18, ako je to možné, že si dokončila strednú a ešte nemáš 18. Takže narodeniny mám v auguste, konkrétne 21. augusta. No a keď som vtedy mala 6 rokov, tak som od septembra nastúpila do školy. Bola som pekne v škole na základnej. V tom ročníku som skončila s základnou školou, vtedy som vlastne prestúpila na gymnázium. Som teda bola až do teraz, čiže bola som tam v podstate od mojich 10 rokov až do 17, pretože teraz budem mať 18. Čiže to dáva zmysel, keďže som tam bola 8 rokov. Aké sú tvoje 3 najobľúbenejšie knihy a mohla by si ich prosím ťa ukázať aj vo videu? Takže ako prvé tu mám túto knižku, je to vlastne Fangirl, je to od Rainbow Rowell a ona ešte vydala aj Eleanor and Park, myslím. Takže to je asi taká najaktuálnejšia moja obľúbená kniha. No a potom mám ešte celú kolekciu od Johna Greena, idem si pre ňu. Medzi moje ďalšie obľúbené knihy patrí celá táto kolekcia od Johna Greena, ja ho naozaj zbožňujem a túto kolekciu som dostala ešte v roku 2013, takže už som to stihla všetko prečítať aj viackrát. No a je tu samozrejme Na vine sú hviezdy, taktiež potom Looking for Alaska, to je úplne brutálna kniha, to si určite prečítajte. No a samozrejme Paper Towns, to teraz bude aj v kinách, čiže to je tiež super kniha. Čiže to sú asi také moje najobľúbenejšie knihy. A ďalšou mojou obľúbenou knižkou je Great Gatsby, ktorú tu momentálne nemám pri sebe. No a to je teda všetko. Ďalšia otázka je, ak by si mala vybrať niečo, čo ťa charakterizuje, čo by to bolo? Ja by som povedala, že mašle, pretože ja ich mám strašne veľa a nosím ich už naozaj dlho. Keď som bola menšia, som ich samozrejme nosila a potom dá sa povedať, že možno od roku 2012-2013 ich neustále nosím alebo sa ich snažím nejak zakomponovať do mojich outfitov. Máš v pláne nejaké meetingy? Mohla by si nám o tom trošku viac povedať? Čo sa týka toho meetingu so mnou, tak ja mám v pláne ísť do Košíc, potom v Trenčine by som chcela spraviť meeting a taktiež niečo aj v Bratislave. No a ostatné mestá sú asi na vás, takže pokiaľ teda by ste chceli sa so mnou stretnúť a máte návrh na nejaké mesto, kde by to mohlo byť, tak mi to napíšte dole do komentárov. Teda ja uvidím, že či tam budem môcť prísť, ale teda chcela by som to spraviť buď na konci júla alebo na začiatku augusta. Ďalší meeting sa nazýva MeTube, je to vlastne meeting, kde budú všetky slovenské youtuberky a teda viac informácií sa dozviete už onedlho, naozaj to budete už vidieť čoskoro, teraz to teda nechcem rozoberať, ale naozaj sa máte na čo tešiť, pretože sme pre vás pripravili úplne super vec. Takže to by bol teda ten druhý meeting. A toto by bolo asi tak všetko pre tieto otázky, pokiaľ som vám neodpovedal, tak vám určite odpoviem priamo na Asku alebo na Facebooku. Taktiež sa nezabudnite zapojiť do súťaže, ktorá teda platí do 12.7., pretože ešte vám zostávajú 2 dní. No a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Taktiež mi nezabudnite napísať do komentárov teda tie mestá, kde by ste chceli mať meeting so mnou, kde by ste sa vlastne chceli so mnou stretnúť. Bolo teda všetko pre toto video a vidíme sa na budúce. Pa!